nebojí sa a nestresuje sa. Tým sa znižuje riziko, že by sa mohol zraniť, alebo nedaj Bože až zabiť. Samozrejme, pokiaľ chceme takého sokola pustiť, tú čiapočku mu musíme dať dole. Tohoto sokolíka si predstavíme pri tzv. Útokoch na vábitko. Hej! Vábitko je točím. To taká kožená atrapa korisky, ktorú sa bude snažiť sokol uloviť. Týmto sa zdokonaluje pri lietaní, ale aj pri love. Ha! Hop! Teraz si môžete všimnúť, že sa dole tomu sokolovi moc nechce. Nie úplne. Hej! A hej! Teraz, pozrite. Kúkajte. Čo to symbolizuje? Na hlas. Atrapa korisky.